Metatron. Revolučný prístroj v oblasti diagnostiky i terapie. Stačí si nasadiť špeciálne senzory a Metatron v priebehu niekoľkých minút preskenuje celé vaše telo. Zistí choroby či poruchy, a to až na bunkovej úrovni organizmu. Ako je to možné? Oficiálny text z manuálu prístroja znie: diagnostické zariadenie je založené na spektrálnej analýze výrivých magnetických polí ľubovoľného biologického objektu. Čo tieto slová vlastne znamenajú? Celý manuál je písaný štýlom, kde je zmes biologických, fyzikálnych a rôznych technických pojmov nahustená. Ťažko sa tam hľadá nejaká podstata, nejaká idea. Je to ako keby napríklad, ja som miesto toho, že pozerám sa na auto, poviem, moja šošovka akomodovala pomocou ciliárnych svalov na metalický objekt poháňaný derivátmi uhlikatých zlúčení napríklad. Časť vety, že spektrálna analýza výrivy magnetických polí v podstate nie je nič prevratné. Spektrálna analýza hovorí len o tom, že analyzujeme frekvencie z daného spektra elektromagnetického žiarenia, či už nejakého zariadenia alebo biologického objektu. Čo sa týka výrivých magnetických polí, to slovíčko výrivých je tam z môjho pohľadu trocha na silu, pretože výrivosť magnetického pola je jeho základná vlastnosť, bez toho by to nebolo magnetické pole. Hovorí o tom Amperov zákon. Čiže ako keby som napríklad ja zdôrazňoval, že ja, živý Oliver, k vám teraz hovorím. Z môjho pohľadu problematické je trocha analýza magnetických polí biologického objektu, pretože tie magnetické polia z biologických objektov sú veľmi, veľmi slabé a je otázne, či pomocou daného zariadenia sú oni schopní detekovať takéto slabé magnetické polia. A veľkým otáznikom je, ako je schopný lokalizovať dané miesto, ako je napríklad schopný získať informáciu, z nechta ľavej nohy, že práve toto je frekvencia, ktorá pochádza z nechta ľavej nohy a hovorí o tom, že či daný nechet je zdravý alebo nie je zdravý. Pretože napríklad v magnetickej rezonancii sa na to používa veľmi silné magnetické pole, ktoré je zabezpečené tou takou dlhou trubicou, do ktorej si pacient musí ľahnúť. Je tam ešte zložitá sústava cievok, ktoré vytvárajú gradienty magnetických polí, aby sa vlastne dal spraviť ten 3D-rez tela. Preto je veľmi otázne, ako je daný prístroj pomocou týchto slúchadiek schopný detekovať ale respektíve lokalizovať miesto, hociaké miesto na tele. Ale samozrejme veda má byť otvorená rôznym veciam, aj keď s kritickým postojom, preto pokiaľ nespravíme experiment, tak nemôžeme funkčnosť daného prístroja potvrdiť ani vyvrátiť. V prvom rade sa vedci snažili zistiť, či Metatron vysiela signál v proklamovanom frekvenčnom rozsahu. Pomocou spektrálneho analyzátora monitorovali celé frekvenčné pásmo, ktoré výrobcovia udávajú v manuáli, a to ako pred zapnutím Metatronu, tak i počas jeho prevádzky, a teda pri diagnostike a terapii. Spektrum signálov však ostalo rovnaké. Nameraný bol iba prirodzený frekvenčný šum. To isté bolo zistené pri meraní magnetického poľa zo senzorov Metatronu. Manuál Metatronu uvádza, že intenzita magnetického poľa zo senzorov sa pohybuje okolo 21 militesla. Gaussmeter však opäť nameral iba signál totožný s prirodzeným šumom. Môžeme to považovať ale za neutrálne, lebo možno existuje nejaká technológia, ktorá dokáže z daného šumu tú informáciu získať, čiže to bereme akože neutrálne. Preto za základ sme si zvolili štatistiku s tým, že ako experimentálny objekt sme si zvolili jahodový kompót. Jahodový kompót. Jeho použitie pri vedeckom experimente môže vyznievať komicky, no v skutočnosti bol ideálnym pokusným subjektom. Vedci boli sami prekvapení, keď zistili, že stačí zaťažiť senzory vhodným predmetom a Metatron začne chrliť dáta, ako by išlo o človeka. Takýmto predmetom sa stal práve jahodový kompót, ktorý vedci náhodou našli v jednej z kancelárií. Navyše disponoval rôznymi vlastnosťami, ktoré vedci veľmi ocenili. Kompót mal na experiment veľa času, nerozptyľoval vedcov pri práci a jeho účinkovanie v jednotlivých diagnostikách bolo relatívne lacné.
Totiž, aby bol výsledok štatisticky jasný, bolo potrebné urobiť veľký počet opakovaných diagnostík, pričom sa vždy zmenili vstupné dáta, meno, pohlavie a vek. Vedci tak chceli zistiť, či Metatron nefunguje len na báze algoritmu. To, že sme si zvolili jahodový kompót, je možno úsmevné, ale je to jednak, ako som spomínal, z časového a z finančného hľadiska, nemáme k dispozícii toľko pacientov. A štatistika jahodového kompótu dopadla tak, že keď sme merali jahodový kompót a plynule mu zvyšovali vek, počet rokov, tak s tým narastal aj počet patologických nálezov, ktorý našiel Metatron, čo je veľmi pozoruhodná informácia. Z tohto hľadiska to inklinuje k názoru, že prístroj používa nejaký algoritmus, kde vek je primárnym vstupným parametrom a podľa toho určuje počet patologických nálezov, ale respektíve vôbec nejaké nálezy. V ďalšej časti uvidíte, ako dopadne porovnávací experiment. Dve diagnostiky s totožnými vstupnými dátami, no s odlišnými pokusnými subjektmi, pani Zlaticou a jahodovým kompótom. Tu by sme očakávali to, že keď napríklad by sme merali EEG jahodového kompótu, tak by sa muselo diametrálne líšiť od EEG mozgu, keby sme merali. Čiže očakávame, že aj takisto diagnostika jahodového kompótu bude diametrálne odlišná od diagnostiky človeka.